Hlúposti robila. Nie, hlúposti robila. To čo ti je? Tak sa zamykaj do kúperky, tak sa má... Nesmieš toto viacej. Lebo dedo potom bude musieť ísť cez okno, vieš? Ty jedna. Bojím. A ja bojím. A koľko bojím od teba? Lebo ty robíš hlúposti a ja od teba bojím. No, vidíš? Budem boja teba. Idem preč. Ideš? Idem preč. Kde ideš, povedz? Ja teba bojím, lebo ty robíš... Kde ideš? A daj si kapucňu, žaba. Ukáž sa. Aha. Žaba. Žaba. Zelená. Dedo. Aj, tak bojím. Bojí dedo. Čoho sa bojí? Lebo ty si zelená žaba. Bonička je. Partizánka, jak dedo. No, partizánka. Ideme pozrieť, čo robí Bobka? Bobka?